ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 3 životy, žiadnu nápovedu a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Druhý najstarší most bude Karlov. Písku je asi prvý. 150 x 6 je 900, 30 x 30 je 900. Iron Man, civilné meno. Vyskúšame Tonyho Starka. Vianočné obyčaje, liatie olova. Skákajúci eskimáci, idú do eskimáckého mesta, sklápať první rad, celodovie. Sejdeme se kde? Sejde. Prvé písmeno sejdeme se v pralese. Sedemnásteho novembra. Ktoré puzzle? Tak musí byť trojfarebné. Kúsok modrého, žebiečko. Živočích, neviem, vymeniť otázku. Vysoká škola ekonomická, 53. Puerto Rico, USA. Thank you.